vrúcne želanie adresoval ženský spevácky súbor Nádej z Veľkých Bielic partizánčanom, ktorí v tomto období oslavujú okrúhle narodeniny. Už tradične boli pri tejto príležitosti pozvaní do klubu spoločenských organizácií. 29. februára ich tam osobne privítal primátor Jozef Božík. Za sebou majú oslávenci väčšiu časť svojej životnej púte a na konte množstvo cenných skúseností. Preto sme sa ich spýtali, aké hodnoty považujú za najdôležitejšie. No, predsa, to je najdôležitejšie, zdravie. A ostatné sa všetko príde. Zdravie a rodina. To je prvoradé. Ja myslím, že na prvom mieste samozrejme je to zdravie a potom, neviem, no, aby človek mal nejaké koničky alebo záujmy, aby volá čo robil. To zdravie už len, lebo už tu také roky, že už si neprajeme nič až také. No, aby bol pokoj vo svete, mier. K blahoželaniam sa pripojil aj primátor a oslávencov obdaroval na znak úcty a rešpektu kvetom. Zároveň im poďakoval za všetko, čo počas svojho života pre mesto vykonali. Oficiálnu časť stretnutia završili jubilanti spoločným slávnostným prípitkom.